Kamaráti, ideme ťažiť železo do Arc Age. Je 8 hodín. Jedná sa o útorok. Aj 8 hodín, poďme Arc Age ťažiť. Ja som spal v noci a odporúčam to. Spite v noci. Nebuďte ošralí ráno v parku mŕtvi, ale spite v noci. Moja mama, ktorá má dosť rokov, sa rozpráva s mojím otcom, ktorý má dosť rokov. A otec hovorí, čo si myslíš, kde je moja vec a menuje veci. A mama kričí, že není hluchá, že ho počuje, ale kričí a počuje asi slabšie. A čo si z toho zoberieme po naučenie? Pozor na ženy a ich hluché uši. Alebo je to asi častý fenomén. Muž je taký slobodu, všetko moje a to hneď. To je ako muž. A žena akože nestíha, už má asi umývačku. Daria, nejaká žena. A tak viac solí mäso, alebo čo. Má čas. No ja som ich vôbec nevytriedil z nejakých mužov, žien, mojich rodičov. Ja na to nemám dôvod. Ani to nikdy neurobím. Achieved with CryEngine. No, a to je taký pavúčik Januška, ako chodí, alebo čo hovorí. Pustíme si Arc Age a ideme ťažiť železo. Železo vyzerá ako kopečka železných sáčkov. A môže sa stať, že keď zmizne želiezková loptička, ktorú ťažíte, že sa tam objaví archeová loptička. Archeová loptička môže obsahovať archeum, to je najvzácnejšie. Meď, zlato alebo striebro. Je to fikcia, je to počítačová hra. Ak toto vymysleli určitý korejský vedúci kreslení. Lebo najjednoduchšie je získať vedúceho kreslenia, ktorý zhromažďuje obrázky a potom začať technicky spájať. Myslím, že tak by sa mohla hrať vyvíjať. Že vy ste taký oddaný téme a voláte sa umelecké vedúci. Teraz sme tu. Strašidlo sa volá Popsi. Čo je v preklade nie Pepsi. Dám ochranu. Otko, nahrávam sa na internet. Je ľudné sa so mnou baviť teraz? To je otázka, ty mi podaj odpoveď, prosím. Urážlivý psisko, odporný dedek. A nič neháda, ako za dverami nastrčený. Nič neháda. On skôr nestíha, tak neháda. Zobrať si kľúče a ísť niekam, nestíha to. No. Nebaví sa se mnou, nedáva mi odpovede, nedáva mi pozdraví. Ahoj, dobrý deň, dovidenia, neodpoveda na pozdraví, nič nerobí. Ale no, že rýchle, zachráni sa, ma nevyhodí z bytu. Krásne stavia skrine, výborný expert na skrine.
A už ma asi nevyhneme teraz, lebo som popálený. Dobre, my ideme ťažiť železo. My sme tu, nie za dverami. Rozprávky kreslené, áno, to malo byť. A prosím vás, toto je ľudská kosť a ja chcem niekde ponúknuť niečo, čo sa bude. Ako sa to vlastne celý život deje. Tá okusená kosť ešte môže 5 eur zarobiť. Poďme ju predávať a ukazovať na to. Vymenil som vytráčik, ktorý je chladnejší, ale hlučnejší a stalo sa mi, že mi sem tá hra spadla. Tu je krv, táto krv je tu od začiatku hrania hry a nemizne a nepribúda. 2 roky tam je tepla. No, keďže ideme ťažiť železo, ako platí v MMO hrách, sú takéto hry, že panočky ide, ktoré ste na internete. Blížime sa ku krajom určitých území, kde sú skalnaté vrásniny. No, môžem vám niečo povedať, lebo snad máte čo. Takže toto je kopečka železa. My ju vyťažíme, že nebudeme rýpať šparátkom a zrazu BANG! A toto je tá fortuna, pardon, fortuna sa to volá. A tam budeš meď, to je napísané. A teraz vo fortune bolo meď. OK. Už potrebné na túto prácu ťaženia a hociktorú prácu, ktorá sa dá merať, sa používa veličná práca manuálna. Je to toto dole, je to napísané labor. To je labor, to je manuálna práca. Ešte tieto a už to skončím, lebo táto stále niečo hovorí. A ja idem zistiť čo, aby sa mohol pohybovať nohami po zemi. Vyťažené. Ahoj, čau.